Dnešný prehľad udalostí začíname návštevou kráľovského páru z Holandska. Spolu s prezidentkou Zuzanou Čaputovou si okrem iného uctili aj pamiatku Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej či obete teroristického útoku na Zámockej ulici. Jednou z tém návštevy bola aj klimatická kríza a preto si panovníci vyskúšali aj náš zálohovací systém. Trojdňový program završili v Tatrách. Na politickej scéne bolo počas uplynulého týždňa rušno. V pondelok oznámila skupina okolo Mikuláša Dzurindu novú stranu s názvom Modrý európske Slovensko. V útorok zasa Eduard Heger predstavil subjekt Demokrati, ktorého súčasťou sú aj štyria poverení ministri. V stredu svoj tým predstavila aj strana Jablko na čele s Luciou Ďuriš-Nikolsonovou. Založenie strany oznámil aj tzv. Král Zemplína Mikuláš Vareha, ktorej názov bude Hnutie Stabilita. Dvojica Strebišova ukradla telefón mŕtvemu vodičovi priamo z miesta nehody. Ten plánovali odniesť do záložne, no napokon ho odovzdali na policajnom oddelení. Dvojicu obvinili z trestného činu zatajenia veci spáchaného formou spolupáchateľstva, za čo im hrozí jeden rok väzenia.